Daj si povedať, veď to je šialené. Keby sa ten zákerný zubár ukrýval aj na Marse, tak za ním pôjdem a za uši ho dovlečiem sem do Krivého. Ahojte. Ahoj. O čom tu hovoríte? Otec ide na Malorku. Ty? Veď ty máš problémy s vlakom do Košic. Za Daliborom. Kde mám tie kraťasy, čo v nich hrávam futbal? Vyprala si ich? Oci, neblbni. Kedy už bude v tomto dome poriadok? Prečo nemôže mať veci aspoň 2 týždne na jednom mieste? Oci, prosím ťa, vykašli sa na Dalibora. Nevykašlem. A vieš prečo? Pretože on sa vykašľal na teba. Dobre, dajme tomu, že prídeš na Malorku a nejakým zázrakom sa ti ho podarí nájsť. A čo potom? Čo mu povieš? Nič. Chytím ho za uši a privlečem sem, aby sa s tebou oženil. A kto povedal, že sa za ňoho vydám? Tak nemôžeš vychovávať dieťa sama. A prečo by som nemohla? Kde je problém?